Dnes sa budem venovať veľmi kontroverznej téme, a to počítačovým hrám a ich vplyvu na psychiku detí. Ponúknem vám aj dva konkrétne prípady z mojej praxe, ktoré považujem za smutnú ukážku toho, čo dokáže spôsobiť nesprávny prístup rodičov. Dnešná doba je dosť taká prelomová v technológiách a ich dostupnosti pre deti. Za to je veľmi dôležité a z môjho pohľadu priam nutné, aby sa rodičia vzdelávali aj v tejto oblasti, aby dokázali potom deťom nastavovať hranice a uplatňovať správne výchovné metódy. Hranie počítačových hier je pre deti samozrejme aj prínosom, ak sa tak deje pod kontrolou a v miere, aká je ich veku prípustná. Poskytujú deťom napríklad zručnosti pri riešení problémov, posilňujú kreativitu, napríklad známa hra Minecraft, v nej sa dieťa učí pomocou rôznych materiálov realizovať projekty stavieb či vytvárať svety. Za mňa osobne veľmi kreatívna hra. Potom niektoré hry sú zamerané na skutočné historické udalosti ako Age of Empires alebo Civilizácia. No a tieto hry zase môžu podnietiť v dieťati záujem o geografiu, svetovú históriu, starovekú kultúru či medzinárodné vzťahy. Videohry tiež môžu povzbudiť deti, aby sa spriatelili, pretože sú akoby takou príležitosťou na spoločenskú aktivitu. Keď deti hrajú hry v skupinách, striedavo majú raz rolu vodcu a raz rolu sledovateľa. Tínedžeri, ktorí hrajú takéto skupinové online hry, získavajú vodcovské schopnosti v presviedčaní, motivácii a sprostredkovaní. Online skupinové hry tiež dávajú do kontaktu detí s inými deťmi rôzneho veku a národnosti, už teraz aj, keďže sa spolu hrajú v zmiešaných vekových skupinách. No a vlastne mnohé tie mladšie deti hrajú videohry s inými staršími deťmi veľmi radi, pretože sa aj radi učia od starších a starší sú zase radi v role učiteľa. Čiže dokážu sa samozrejme učiť aj navzájom, ako prejsť z jedného bodu do druhého, z jedného levelu do druhého a zbierať určité predmety a kombinovať rôzne prvky hry, aby uspeli. No a v poslednom rade tiež umožňujú deťom zdieľať aj radosť zo súťaženia. Súťaž a uznanie medzi rovesníkmi je normálne a zdravé. Je ale veľmi dôležité uvedomiť si, čo je pre deti v oblasti videohier správne a hlavne koľko času je vhodné, aby pri nich strávilo. Stretla som sa s prípadom, kedy dieťa, poviem náctiročné, hralo hry počas celého víkendu a sviatkov od samého rána až pokiaľ nešlo večer zase spať. Rodičia síce tvrdili, že v dni, kedy chodí do školy, sa počítačovým hrám nevenuje a teda podľa nich je úplne normálne, že cez víkend pri hrách sedí od nevidím do nevidím, veď si predsa potrebuje oddychnúť od tých školských povinností. Kladiete si aj vy tú otázku, ktorú som si kladla vtedy ja? Že či chceli, aby vlastne dohnalo ten zameškaný čas z pracovného týždňa, ktorý údajne nehralo? Vôbec si však neuvedomili zásadnú vec, že dieťaťu oni ponúkli takéto trávenie voľného času. Dokonca si svoje konanie obhajovali. Dieťa si vlastne nevypestovalo pozitívny vzťah k žiadnym iným aktivitám. Hry boli jeho únik z reality, jeho oddych. Čiže ak si aj niekedy v priebehu roka naplánovali nejaký výlet, dieťa to skôr otravovalo, pretože bol zasiahnutý jeho stereotyp.
Aj to, čo ho bavilo ako dieťa, poviem príklad Lego, alebo stavanie stavieb rôznymi technikami, toto nesprávne trávenie voľného času spôsobilo zakrpatenie jeho nadšenia pre motorické veci. Keď neskôr potom dostal za úlohu zložiť skrinku či iný predmet, urobil to, ale bolo cítiť, že je do toho donútený. Sám od seba by nenavrhol, že to urobí. Aj pri tej činnosti bol veľmi taký podráždený a chcel to mať rýchlo za sebou. Celkovo na takýchto počítačom odchovaných deťoch vidieť takú akoby otrávenosť z reálnych vecí. Hovorí sa, že ak človek robí vo svojej dospelosti profesiu, ktorá má niečo spoločné s tým, čo ho bavilo v detstve, je veľký predpoklad, že v tom bude úspešný a hlavne aj spokojný. Z detstva človek vyrastie, ale v dospelosti ho to všetko dobehne. A ďalšia otázka, ktorá sa vynára. K čomu bude toto dieťa viesť svoje deti? Ďalším prípadom z mojej praxe je dieťa, ktoré navštevuje len škôlku. A jeden z rodičov mu nainštaluje hororovú hru určenú pre deti od 13 rokov priamo do počítača. Dieťa vykazuje celkovo veľkú zručnosť v samostatnom sťahovaní hier do svojho mobilného telefónu. Rodičia nie sú jednotní vo výchove. Jednému je jedno, koľko strávi ich dieťa za telefónom a na počítači, pretože je to pre toho rodiča pohodlnejšie. A druhý rodič sa snaží rôznymi spôsobmi bojovať proti týmto benevolenciám, ale častokrát aj neúspešne. V jeho neprítomnosti sa to dieťa aj tak dostane vďaka tomu druhému rodičovi k hraniu. V tejto kazuistike ide dokonca o dva aspekty nesprávneho rodičovského vplyvu. Prvý je ten, že rodič si absolútne nenaštuduje to, čo dieťaťu inštaluje a nechá ho pritom samostatne tráviť čas. Na to, aby napravil svoje konanie, uvedomil si, čo spôsobil, musí prísť druhý zhrozený rodič a rázne mu vysvetliť, že toto predsa nemôže hrať tak malé dieťa. No a druhým aspektom je to, že rodič, ktorý tieto hry dieťaťu vo vysokej miere dovoľuje, si nejako inak nevytvára ten program s tým dieťaťom. Nejako inak sa nesnaží vyplňať tomu dieťaťu voľný čas. Nebráva ho na výlety, netrenuje s ním žiadne zručnosti, nepodnecuje ho v žiadnom športe, lebo si nechce navštevovať žiadny športový krúžok. A na prstoch jednej ruky sa dá zrátať, kedy ho sám od seba vezme pohrať sa s kamarátmi na dvor v priebehu napríklad roka. Neponúka mu svoj čas, aby ho podporoval v zisťovaní, čo ono, to dieťa, rado robí a k čomu by mohlo v budúcnosti inklinovať. Tu musí vo vysokej miere zasahovať ten druhý rodič a snažiť sa tomu dieťaťu tieto veci vyvažovať. Musí vymýšľať samostatne množstvo voľnočasových aktivít, aby dokázal dieťa od počítača a mobilu odtrhnúť. Uvedomuje si totiž, že ak má dieťa možnosť venovať sa iným aktivitám primeraným jeho veku, prirodzene sa tým obmedzí čas strávený hraním počítačových hier. Čiže mu poskytne príležitosť. Tento rodič však vôbec necíti podporu od partnera. Práve naopak, ten dehonestuje jeho výchovu, pretože sám cíti, že on je ten, ktorý koná nesprávne a chce sa z toho vyviniť. Takže poukazuje prstom na toho správne konajúceho rodiča, aby znehodnotil jeho výchovný prínos. Tento druhý rodič teda nemá podporu, uznanie a ešte za svoje nápravné kroky býva degradovaný. A tam je toho naozaj veľmi ťažké vychovávať dieťa ku správnemu a zdravému vzťahu k technológiám a hrám, keď v tej rodine panuje protikladný prístup rodičov.
Dieťa to samozrejme veľmi rýchlo vycíti a dokáže zneužiť vo svoj prospech hlavne v tomto veku. A položme si takú otázku, že ktorý rodič je v očiach dieťaťa dobrý? Ten, čo dovoľuje jeho obľúbenú vec, alebo ten, čo ju obmedzuje? A čo sa deje vlastne so psychikou dieťaťa v tomto prostredí? Opäť sa vrátim k tomuto konkrétnemu dieťaťu zo svojej praxe a upriamim pozornosť na to, čo hra s hororovými prvkami spôsobila v jeho prežívaní. U starej mamy išlo na toaletu a keď zapínalo svetlo, omylom zaplo aj odsávanie. Vybehlo z kúpeľne s obrovským krikom a v šoku a dlho nevedelo povedať, čo sa stalo, len stále plakalo. Potom sa zistilo, že odsávanie vydáva zvuk ako postava z hororovej hry, ktorú hralo na tom počítači. Čiže v tom danom momente sa dieťa zláklo, že tá hororová postava sa nachádza priamo v tej kúpeľni. Celé týždne trvalo, kým dieťa bolo schopné samo, bez sprievodu dospelej osoby, chodiť na tú toaletu. Zvýšený strach je jeden z takých prvotných aspektov toho, že detská psychika je hlboko zasiahnutá negatívnymi prvkami danej hry. Štúdie tiež ukazujú, že tí, ktorí sledujú simulované násilie, sa môžu stať voči násiliu v budúcnosti imúnnymi a majú väčšiu tendenciu konať násilne. To sa samozrejme nemusí prejaviť hneď. Deti sú v tomto veku ako v špongi, a to veľmi dobre poznáme. A keď sú podporované rodičom k niečomu, čo je nepripustné, berú to vlastne ako správnu vec, pretože rodič je predsa ten, v prvom rade, kto je ich vzorom. No a ďalšou obrovskou chybou je podporovať deti kupovaním aj fyzických predmetov z týchto hier. Napríklad rôzne umelohmotné postavičky, plyšáky alebo aj kostýmy. A tu musím zdôrazniť, že ak si dieťa napríklad oblieka masku, znázorňujúcu hororovú postavu z videohry, znásobuje sa v ňom stotožnenie s daným tvorom. Tieto hračky a kostýmy sú dostupné na internete, na jarmokoch a rodičia často ani nevedia, že je to z nejakej hororovej hry a v tej nevedomosti to kúpia dieťaťu, ktoré si to žiada, pretože to pozná z videí, od spolužiakov a podobne. Z toho vyplýva, že jednotná výchova musí byť alfou a omegou v rodine. Je ťažko nastavovať hranice, keď niekto ich rúca svojou pohodlnosťou, benevolenciou a zľahčovaním daného problému. Veď každému rodičovi by malo záležať na tom, aký dospelý raz bude z jeho dieťaťa. Či vyrovnaný, empatický, sebavedomý, komunikatívny, nebojacný, kreatívny človek s množstvom záľub, alebo nejaký zakriknutý, ustráchaný, podráždený, netrpezlivý a neprispôsobivý samotár. Je to veru všetko v našich rukách, milí rodičia.